Kruh sa uzatvára. Ja vám radím, prestaňte písať. Páchatelia začínajú robiť chyby. Ty si myslíš, že to ide od Woznera? Vy ste ma hodili cez palubu. Nezastavia sa... Woznerovi komplet uletel dekel. ...ani pred najhorším zločinom. Nášho pána niekto zavraždil. Ale vražda novinára... Musíme urobiť maximum, aby sme zistili, kto to vraždil. ...bola poslednou kvapkou. Stojte! Tak teraz sa začnú diať veci. Policia, vystupujte! A spravodlivosť... Veľmi pôsobivé. Hlavne je to tvoj koniec. ...už konečne nebude slepá. Začína prichádza... Udávaš nás? Ja nikoho neudávam, prestaň. Nikto ti neverí. Finálna séria... Čo si myslíš, že máš gule? Že sa s teba pozeriem? Výnimočného seriálu... Keby som ich nezastavila, tak ho zabijem. A všetko zlé za sklom. Spíme a mraz dýcha na okná. Zatýkam vás pre podozrenie zo spáchania trestného činu vraždy. Za sklom. V utorok o 20:35 na Jojke.